Adonis. Čo? Hod tam beat. Rozlúčime sa štýlovo, štvorizbovým beatom. Ruky hore! Hey! Come on! Come on! My sme len pred kapela, letíme na planétu a tam sa v kuse spieva. Počet je obmedzený, takú a dojde s nami. Vyhnite ruky hore, kto chce byť zapísaný. Veštica potvrdila, že príde supernova. Keď není Sibia, nám stačí Šumadová. Bude sa žúvať, tak pomer do toho. Základy múvať, začneme na novo. Všetko zemne, to končí. Vychádza nová. Máme nové svety a už sme na misii. Bočky sme naladili v rovnakej frekvencii. Všetci sú kamády, všetci sa majú lady. To je tá idea, my není bez nády.